My sme boli veľmi radi, keď tento projekt vznikol, a to z dvoch dôvodov našej spolupráce. Jednak pravda, že nás potešili aj peniažky, ktoré sme od basketbalového klubu dostali. Do dnešného dňa to bolo 28 360 eur. Čiže my sme dostali od basketbalového klubu pomaly 1 000 000 korún, čo je krásna suma. A pravda, že tak ako Dobrý anjel funguje, tieto peniaze boli do posledného centa rozdelené medzi rodiny, kde otec, mama alebo niektoré z detí majú rakovinu alebo deti majú nejaké iné veľmi ťažké ochorenia a rodiny sa nachádzajú v ťažkej kríze. Takže týchto 1 000 000 korún skoro, ktoré sme dostali, je krásnym príspevkom a my sme, môžem povedať, len veľmi, veľmi vďační. Druhým dôvodom, prečo sme boli radi, že takáto spolupráca vznikla, bolo, že vlastne naše meno Dobrý anjeli sa stávali známejší nielen na Slovensku, ale stali sa známymi aj v celej Európe. A to v súvislosti napríklad s tým, že teraz otvárame svoju, dá sa povedať, pobočku alebo svoj projekt otvárame aj v Čechách a veľmi radi ho otvoríme aj v ďalších krajinách Európy ako veľmi unikátny charitatívny projekt, tak sme veľmi radi, že nám basketbalisti tak trošku aj otvárajú dvere so svojím názvom, s názvom a s tým všetkým, čo pre nás robia. Takže to sú dve veci, ktoré ako my, ako nezisková organizácia Dobrý anjel hodnotíme ako fantastické a veľmi úspešné. A ďakujeme. Pravda, že niekedy vznikli otázky, nie každý tomu porozumel tejto unikátnosti spolupráce, niekedy sa ľudia pýtali, čo to je, či my platíme basketbalu, alebo ako to celé funguje, pretože je to dosť netradičný model, aby basketbalisti alebo nejaký športový klub nielenže propagoval značku, ale ešte aj finančne prispieval. Takže niekedy dochádzalo k takému nedorozumeniu, pretože si nie každý číta, nie každý pozerá, čo my vysvetľujeme a tak ďalej. Takže niekedy dochádzalo k tomuto nedorozumeniu. Preto sme po dohode trošku sa rozhodli tie značky trošilinku odlíšiť a vlastne basketbalový klub bude už len Good Angels a my ostaneme ako Dobrý anjel, ale spolupráca naďalej bude trvať a my sme veľmi, veľmi radi, že naše logo a dá sa povedať aj náš názov sa naďalej bude objavovať nielen úspešne na Slovensku, ale aj v Európe.